Ahoj priatelia, tak som rád, že som znovu opäť naspäť a na tomto videu vidíte obsadenie mladej kobylky anglického plnokrvníka. Celkom som si za ten čas obľúbil, čo je tu so mnou a začíname prácu v krúhovke, kde si ju pošlem na jednu stranu, na druhú stranu. V prvom rade je dôležité, aby ten kôň držal nejaký smer, aby sa neotáčal svojvoľne do strany, do ktorej chce on, aby vždy reagoval na to, na čo chcem. Aby reagoval, to znamená, keď zmena smeru, tak zmena smeru. Momentálne som zmenil smer napravo tým, že som si ustúpil do strany, aby som zastavil, cúval späť a poslal na druhú stranu. Je dôležité, aby vás ten kôň videl v obidvoch očiach narovnako. Ručku sa na mňa teraz tlačila, tak som si ju poslal zase nabok. Znovu som cúval do strany, aby koník mal to trošku jednoduchšie. A aby trošku jednoduchšie mohol ísť na tú stranu. Otvoril som mu tým priestor, že som išiel tak veľmi na stranu. Tak, trochu cvalu. Je dobré, keď ten kôň kľúša aj cvála na obidve strany rovnako v tej predpríprave. Tá príprava je absolútne individuálna od koňa. Tak, znovu som si ustúpil trochu a v tomto momente si ju privolávam k sebe, prípadne ak ona nechce prísť za mnou, tak idem ja k nej. Nejdem k nej priamo, ale cik-cak, je to v podstate podobné, ako keby ste stratili kľúče v tej kruhovke a hľadáte ich. Idete ku koni cik-cak a hľadáte. Dotkol som sa aj išiel preč. Je to vždy o tom tlaku a o tom uvoľnení, ktoré na konia dáte. Tak, uvoľnenie a znovu trochu pauzy. Pauzy v strede kruhovky. Je to pre mňa dôležité pri mladých koniach kvôli sedlaniu. Z druhej strany. Tak, pozrela sa inde. Vôbec nevadí, kobyla nestráca pozornosť, tú pauzu drží celkom dobre. Necítlime aj s dekou. Berem tie veci veľmi prakticky. Na začiatku, keď toho konia obsadám, nepotrebujem žiadne špeciálne triky a nič podobné v tej kruhovke. Chcem, aby ten kôň fungoval len na tých princípoch a aby mal tie skúsenosti, len ktoré budem potrebať do sedla, takže trochu znecitlivovania s dekou. Berte to tak, priatelia, že toto video je zostrihané a keď sme si to chceli dať celé, tak možno budete mať pasáže, ktoré budú fakt nudné a nebude vás to baviť pozerať. Myslím si, že niekedy v budúcnosti dostanete odo mňa aj celé video nezostrihané v ponuke s mladými koňmi. Čiže trošku to trvá dlhšie, zoberte, že nedá sa kôň obsadnúť za 10 minút, teda možno dá, ale ja to tak nerobím. A vráťme sa znovu späť k tomu, čo robím s koňom. Znecitlivé z dekov zase. Prichádza sedlo. Vždy to sedlo je dôležité prehodiť veľmi ľahko na toho koňa, aby ho nikde neudrelo, aby to bolo v podstate veľmi plynulé. Klobúky hovoria, že by to malo byť ako keď si pokladáte na hlavu klobúk. Tak trochu dotiahnutia. Kobylka mierne znervoznila, trošku prenesla váhu na moju stranu, na čo si budem dávať pozor, pretože ak by som si na to pozor nedával, ten kôň môže ľahko skočiť do vás. Tak, pohybam so sedlom, relatívne fajn. Cítim tam však, že tá kobyla drží v sebe nejaké nápetie. Berem si na vodítko. Pretože ak by nastala nejaká úplne šialná situácia, tak to vyhadzovanie môžem zastaviť kedykoľvek na tom vodítku. Je to však individuálne, vždy to závisí od konia, že či toho konia pustím hneď do voľnosti, alebo s ním popracujem najprv na vodítku. Je to vždy asi o nejakom pocite, konkrétne kde s tým koňom pracujete v ten daný moment a okamih. Čiže celé to bude asi o nejakom prítomnom okamihu pri práci s tým koňom. Tak, znovu trochu kruhy, kobyla to zvláda relatívne dobre, ale stále s ne cítim nejaké napätie, ústup zadkom, ústup predkom, cvičenie. Tak, je relatívne meká, to sa mi celkom páči, že reaguje meko na môj tlak na ohlavku, teraz práve ustúpila zadkom, predkom. Tak, išla na druhú stranu. Výmena očí dôležitá, keď vás ten kôň zbadá v sedle. Ale tu vidíte, že ak som cítil to nápätie v tom koni, tak som kobylu pustil do voľnosti a práve to prišlo. To je veľmi dobré, veľmi dôležitá časť pri obsadaní je, aby ten kôň si vyskúšal skutočne to sedlo, aby vyskúšal, aký to pocit na ňom, aby sa skutočne
dostal do pozície a v situácii, kedy to sedlo na sebe má, že vie, o čo ide. Že to nie je len tak trošku s tým sedlom. Že to nie je len tak akože s tým sedlom. Že to len tak akože akceptujem, ale vôbec s tým nie som vysporiadaný. Je dôležité, nech si to sám vyskúša. Nech vie, že je stiahnutý, nech si to vyskúša vo všetkých chodoch. V kroku, v kluse, v cvale. Není problém s tým, aby ten kôň pracoval. Ten čas, kedy nám to obsadenie trvá, s tým koňom je vždy závislé len na tom danom koni. Nedá sa povedať, že to bude skôr alebo neskôr. Tak. Trošku som ustúpil, kôň si teda sám ustúpil do strany a vidíte, že hľadal pauzu skôr, ako som mu ju dal. Tak som ho znovu poslal do smeru a tam v zápätí hneď začal vyhadzovať. Tak toto video je tak trošku iskožou na trh, tak buďte tolerantní, dobre? Pretože to je celkom náročné natočiť niečo, čo by malo byť pre vás fajn a nemal by to asi nikto skritizovať. Je to moja cesta. Myslím si, že kobylu nakoniec uvidíte v celkom dobrom stave za pár dní. Celkom uvoľnenú vidíte, tu nás skláňa hlavu. Tak, znovu zoberiem trošku k sebe, ustúpim. To, čo som učil bez sedla, učím aj so sedlom. Je to stále to isté. Tak. Skúsim nasadnúť prvý deň na konia, pokiaľ mi to dovolí. Predtým som si trošku pohýbal so sedlom, aby sa rozkročila, aby bola v pozícii. Tak, znovu zosadnem. Fajn. Znovu. Pošúchal som ju z druhej strany predtým. A nasadnem. Ruku držím vždy tak, aby som mal nad koňom kontrolu, keď nasadám. Keby náhodou uskočil čokoľvek, dokážem si ho stiahnuť na seba, ustúpiť zadok a môžem fungovať tak trošku laterálne hnutia, len tak pre pocit, lebo tá kobyla dávala moc dole hlavu, tak nechcel som ju mať v pozícii, kedy by mohla vyštartovať a ísť rýchlo preč. Tak pošúcham smelo a zídem dolu. Tak, trošku ešte som cítil, že bola napätá, tak ju znovu zoberiem do pohybu, ustúpim jej zadok. Výborne, a pochválim trošku. Cúvnem. A odsedlám a nechám, odsedlám priamo v krovke a nechám to sedlo, nech si ho ovonia trochu a myslím si, že na tento deň by stačilo. Ahoj, tak vítam vás späť a máme tu druhý deň s kobylou anglického plnokrvníka, má 3 roky, volá sa Helenka. Na začiatok sme druhého dňa poňali tak trošku kreatívnejšie so slovenskou vlajkou. Sme v takej nostalgii s tými voľbami, tak trošičku sme to tu chytili. Pokračuje deka, klasická príprava na nasedlanie. V podstate tá vlajka predtým bola len príprava na nasedlanie. O tom, ako ma kôň rešpektuje, ako mi dôveruje s nejakými vecami cudzími, ktoré k nemu nosím. Znovu vidíte ustúpenie zadku, ustúpenie predkom. Všimnite si ale však, že táto kobyla druhý deň je oveľa uvoľnejšia ako ten prvý. Vyzerá oveľa lepšie, mekšie reaguje. Len na vytiahnutie ruky do strany si ustúpi zadkom. Tak, nasadnutie sprava. Respektíve príprava na nasadnutie sprava. Pošúcham na krku, na ramene, na boku, na zadku. Pošúcham všade tam, kde by sa moja noha mohla ocitnúť. Samozrejme, vzadu by som bol nerád, keby sa ocitla moja noha. Ale je dôležité, aby ten koň vás akceptoval z obidvoch strán, keď na ňo nasadnete. Prípadne, keď sa budete chcieť na ňo vyštverať. Takže, pustil som si ju znovu do voľnosti na ľavú ruku. Všimnite si, že ten pohyb s tým sedlom je oveľa uvoľnenejší, ako ste videli v prvom dni, keď som jej prvýkrát dal sedlo. Bola to veľmi burlivá reakcia, teraz trošku akčnejšie naskočila do cvalu, ale myslím si, že to celkom príjemne zvládla, že v zápäti prešla hneď do svojho pohodového cvalu. Nemusíte s tými koňmi každopádne za každým cválať, uvidíte, je dôležité však, ale na to chcem upozorniť, aby ten kon sa hýbal dopredu. Aby sa ten kon hýbal vždy dopredu. Nie je vystrašenie, ale pochopil, že má na sebe sedlo a hýbal sa dopredu. Nemôže
sa tam šmatlať po kruhovke v úvodzovkách a potom si tam sadnete a nastane obrovský výbuch. Dávajte pozor, veľmi dôležité u tých mladých koní je mať pohyb, je mať život. Nebrať tomu koniovi život viacej ako potrebujete. Nastane to v ďalších situáciách, ak toho konia nerobíte práve pre seba, že na ňom bude mať jazdiť niekto iný. Tak potom mu môžete zobrať trošku života, viacej ho znecitlivieť v tom zmysle. Ale keď sa dá, tak udržujte v tom koni život. A k trochu tlaku na zadok ste videli a zase som si privolal konia smerom k sebe. A ona to akceptuje celkom dobre. To je trošku škoda, že momentálne v tejto fáze nemáme natočené to, ako sme si na ňu sadli. Ja som si na ňu sadol a použil pomocníka na zemi, kde mi ten človek trošku pomohol konia rozhýbať a následne v situáciách, kde kon tuhol, mi trošku pomohol s tým pohybom do strany, ustúpiť zadok, ustúpiť predok a ďalej. Máme pre vás pripravený ešte tretí deň, máte sa na čo tešiť, na tom koni už ma uvidíte, ak jazdím samostatne. Takže prajem príjemné sledovanie, teším sa na vás, ahojte.